Zdravím ťa, tu je Maroš Feher autoprojektu Dáme to teraz.eu a dnes sa chcem s tebou podeliť o jedno veľké tajomstvo. Tajomstvo, ktoré ti zaručí väčší úspech. A o čom chcem konkrétne hovoriť je o tom, ako sa zlepšovať dennodenne v tom, v čom sa chce zlepšovať. Ako byť úspešný v tom, v čom chceš byť úspešný. A jedno veľké tajomstvo, o ktorom som sa dočítal a hovorí o tom aj Will Smith v jednom zo svojich videí, je, že každý deň by si mal robiť to, v čom chceš byť lepší. A mal k tomu aj také prirovnanie, kde myslím, že to bol jeho otec, ktorý mu rozprával príbeh o tom, ako dôležité je, ak chceš postaviť veľkú, silnú stenu alebo veľký silný múr, dajme tomu, tak každý deň musíš v podstate postaviť alebo priložiť tú svoju tehlu perfektne na svoje miesto. A musíš to robiť každý deň a musíš to robiť pravidelne. A nakoniec po mesiacoch a možno, že po rokoch zistíš, že si postavil jeden úžasný múr alebo úžasnú stenu alebo možno úžasný dom. A toto je vlastne aj ako keby to, o čom sa chcem s tebou podeliť v tomto videu, je, že ak chceš byť v niečom úspešný, dáme tomu, chceš byť úspešný spisovateľ, alebo chceš byť úspešný marketér, alebo chceš robiť, dáme tomu, zaujímavé videá, tak mal by si to, v čom chceš byť úspešný, robiť každý deň. Napríklad, ja keď som začal robiť tieto videá, tak som bol dosť neistý, nevedel som, o čom mám rozprávať, ako mám rozprávať a tak ďalej. A postupne som ako keby začal sa v tom zlepšovať. Stále nie som v tom super, ale príde mi oveľa ľahšie teraz točiť tieto videá pre teba, ako keď som len začínal. A iný príklad je, keď som bol tínedžer, tak som sa začal učiť hrať na gitare, španielskej gitare, a samozrejme z začiatku mi to nešlo, ale nejak som sa nevzdával, pretože ma to hrozne bavilo a každý deň som niečo hral, nejaké nové pesničky. Som si našiel, ktoré som sa vždy učil. Vtedy ma strašne bavili trumpské pesničky, pretože som strašne veľa chodil do prírody a tak ďalej. A počasie som zistil, že viem hrať celkom dobre na gitaru. A bolo to preto, že som každý deň tú gitaru vzal a venoval som sa tomu pol hodinu, 20 minút a po istom čase som zistil, že mi to ide celkom dobre. Takže také posolstvo tohto videa je, že čokoľvek v čomkoľvek chceš byť dobrý, rob to každý deň, venuj tomu istý čas. Po 30 dňoch zistíš, že ti to príde ľahšie robiť túto činnosť každý deň, pretože ako keby vytvoríš si istý zvyk a potom o to ľahšie bude dlhodobo proste pre teba sa stále zlepšovať v tom, v čom sa chce zlepšovať. A hlavne ak si dáme tomu marketer, čo je marketer alebo podnikateľ alebo predajca a je istá oblasť, v ktorej sa chce zlepšovať, ako hovorím, rob každý deň tú vec, v ktorej chceš byť lepší a sa zlepšovať, a uvidíš, že po istom čase budeš mať úžasné výsledky a dostaneš sa úžasný krok dopredu. Toľko zatiaľ odo mňa. Viac o tom píšem na mojom blogu, link je pod týmto videom, klikni na link a prečítaj si o tom viac. Toľko zatiaľ odo mňa, nech sa ti darí, to je Maroš Feher. Klikni na link pod týmto videom, prečítaj si o tom viac, nech sa ti darí. Čau, čau.